Počujete to? Čo tam asi robia? My predsa nie sme hodinový hotel. Preboha! Kto? Ide sa moja žena. Ale vaša pani sa predsa sprchuje. To nie je moja manželka. Kiska, musíš pána za každú cenu dostať bezpečne z hotela. Tam je! Kde? Teraz sa tam nepozerajte, tam, tam. Ty čo tu robíš? Zrejme si ma s niekým pletiete. Ja tu pracujem. Máte pocit, že si teraz užívam? Všetko sa napraví. Môžete nám rozumne vysvetliť, čo robíte polo na ich skrini? Tuto pán. Počuli sme už dosť. Cítim sa jak taký džingolo. Určite ma podvádza. Ešte, že ju podvádzam. Inak by som na to v živote neprišiel. Deluxe. V stredu o 20.35 na Jojke.